Čau všetci, dneska si to pri ňom videu zrovna hry Roblox a nebude to Fish ani iné hry, ale bude to v Source.RNG. No a dneska si pozriem teda keby taký mini tutorialik, kde vám také tipy a rady, keď tak si zarolujeme a mohne ísť na to. Takže ako prvé vám odporúčam settingy a settingy máte, keď dáte tuto, máte menu, kliknete na to, tuto máte settingy a začneme s settingou. No, takže no, toto by som vám hneď tieto dve vypol, lebo skip, alebo to je na vás, čisto dáte, to prvé a druhé. A auto equip, to si môžete dať podľa toho, či chcete do inventára, alebo teda nie, takže ja to akože takto, ale pre začiatočníkov by som si toto zapol a dal by som si tak, no, ja si toto vypnem, preto, lebo ja proste nechcem skipovanie a vám to ešte aj skipne úplne, úplne vám to skipne, random vám to skipne, no nie že random, sa mi to proste ukáže, že jak teraz, že tam takto, to sa mi neskipne, ale iba autorom sa mi to skipne. No a ideme sa ešte vrhnúť. Toto teda si dajte, neviem, asi pre začiatočníkov nie, lebo vám odporúčam, aby ste to si rolovali a nemusíte skipovať, ale môžete si to buď equipnúť, dať do inventára, do tohto Aurora Storage a proste ja toto neodporúčam fakt. Slad to tiež dajte, to je také podobné ako toto, takže to si tiež dajte preč. Takže dáme si takto preč. No, auto equip rarity. To si dajte, čo chcete equipnúť. Akože ja idem, chcete si equipnúť 10 000 napríklad. A proste, no, tak cca 10 000 je taká animácia a jeden ju môžem pustiť takú animáciu napríklad. Táto nie. Nájdeme, že 10 000 napríklad. No, tak proste vidíte na takúto animáciu. Dám to takto. No a máte takto animáciu. A má to tak 12 000. Alebo dáne. No toto neviem. No to nie na. Čo máte vždy také. Máte to asi v tisíckach. Tuším, že keď budete mať 1000 aj viac. Áno. No keď idete na 1000 aj viac do 100 000, teda do 10 000, tak idete na túto čiernu obrazovku a to je od 1000 do 10 000 a fakt pre začiatočníkov by som bol tak nahypený. Aj som bol a preto nám tu aj viacej a lepšie, ale to si ukážeme potom. Takže ideme znova do settingov. No, toto by som vám tiež nedoporučal, lebo ani sa neviem čo to je, ale neviem, musíte si to vyskúšať a tak, ale ja neviem, ja to nenám, ani to nechcem a nosiem. Mne sa to ľúbi takto s tými row settingami. Takže toto budete na hneď. Open arrow. No dobre, tak to nič. No dobre, takže vrhneme sa do
číslo dvojky v settingov. Takže notifikáciu. No, tuto sa pozriem. No tuto asi teda nič není, takže sa vrhneme už na tretie. No a tuto sa pozeráte do tejto tabulky a toto nám to urobí. Tieto meče. Takže ako chcete, ak sa vám to teda dá dobre. A keď ste sa pozerali na toto meno a že ja som to urobil, tak pôjdete na trojku settingov a tuto máte titul, selection, open a tuto budete na dačo, alebo neviem, ak to získavate, to si keď tak môžete nájsť, ale to fakt neviem, ale ja iba na tutoriál dávam, takže nič moc, ale proste takto si dáte title. Ja mám konkrétne tento, napríklad tento disonál, tento mám na nič jerody, tento, ale ja chcem iba tento, lebo je taký pekný. Takže idem tu stresovať. Tuto hide AFK. Na to som tiež neskúšal, ale to je asi AFKovanie. Určitne. Tieto budete nájsť. Toto keď tak si zapnite, lebo to fakt je dobré. Tuto sa zadávajú kódy a keď tak, ja si zistím, aké kódy a dám do shortu, jaké kódy a tak, takže kľudne sa kúpnite, ale som to už mať, takže no, vrhneme sa na poslednú ikonku, to je SFX, tu je asi Music, Aurora, takže to už netreba, takže stačí iba toto, row settingy a toto, to tretie. No, tak teraz sa vrhneme na taký mini tutoriál jak čo, akože aby ste dali takto, jak ja, aby ste sa posunuli a tak. No, troška si zapneme zvuky a ideme začať. Takže odporúčam vám, jak vždy, keď to máte že ENG, tak teraz si to máte row. Za 10 row by sa mal odotknúť autorov a když ste nohy rowa, takže keď dám takto, vám to ukáže equip alebo skip. Keď dáme equip, tak sa vám to equipne a dá sa nám to aj do inventára, lenže ja to nepotrebujem a nechcem. Takže takto to jednoduchšie vynazujete, že máte renov, equip, to máte, že si to proste vložíte. A tuto si upgradeujete za tieto coiny. A tie coiny získavate, no neviem ako, ale viem iba jednu metódu, že tuto sa vám bude na okolí stahňovať, jak hento sa nastavilo také potiony, alebo sú tam také koľky. No, to je. Aha, to je winter, no nic. To je toto, ale na to sa teraz nejdeme vrhovať. Takže, ideme späť. No, som vám toto už povedal a toto keď chcete upgradeovať, vám to bude dať väčšie a väčšie laky. Takže, vám to doporučujem a neurobte takú chybu, že ak fakt si chcete rozmyslieť, že čo chcete, no teraz som sa troška preskočil, takže dajme tomu, že ideme sen a vám poviem, na čo slúži tento Jake Workshop. No, tuto máte jak Janan tejto rukavice, tak tuto si akože kliknete a
a proste si dáte si add alebo auto a potom keď to viete na celé, tak si dáte craft a to co nám trestne ja a fakt vám odporúčujem si rozmyslieť, čo chcete tam dať a čo nechcete. Ja som mal najlepšie exotik a fakt mi to dal preč. Fakt mi to dal preč. A mal som, to bol asi ten môj najlepší, ale dneska som rovnul tieto 3 alebo 2 aury, čo sú veľmi dobré. A si rozmyslíte, že či chcete to dať add, alebo proste si to chcete nehať. Lebo fakt vám odporúčujem radšej dať na nové, na lepšie, napríklad ja si budem chcieť tento dačo, akože budem si chcieť kúpiť napríklad za tento dajakú rukavicu. No a zmiznený. A to nechcem, lebo na tu asi tak najlepšiu toto už túto, ale akože tiež je pekná, ale henta je krajšia. Proste len si to rozmyslíte, a keď tak si rolujte a aj pokým dostanete tú lepšiu, tak áno, odporúčujem tak robiť. Dobre, takže tam máte tie rukavice, nejaké itemy, no. Máte ešte aurory, jaké môžu aj padať. No. Aha, tak takéto, no nič. No, takže takéto aury môžu padať. Dokonca aj takéto. No, a potom tu máte itemy. Akože, že máte tu nejaké proste itemy, ktoré iba tento nemá ani jeden čo robí. Takže aha, tak toto skúsim urobiť a poviem vám, čo to bude robiť a proste toto je celý obchod, čo sa tu robí a čo sa tu predáva. Za peniaze teda iba toto dáte. No a teda keď viete rollať a ľudí sa proste zdať, že furt toto opakujete takto, klikáte, tak 10 krát kliknete a máte autorov, prosím. No a toto je za Game Pass, ktorý je na no a to sa nejde baviť, ale dneska sme si prišli pre tutoriál SORNG, takže keď tak proste budeme iba autorollovať a sa nám budú lepšie a lepšie. No to je taká hra, ktorá viac menej askujete, ale neviem čo na to povedať. Viac menej askujete, ale keď sa chcete zadávať, proste chcete podľa mňa vám odporúčujem, že proste si zapnete autorov, pôjdete, ja neviem, učiť sa, pôjdete si dať na mobile kúknúť, zahrať, ocičo, takto a ja neviem, proste môžete kúkať, čo vám padlo, že ono bože a tak a proste užívať si tú hru, ale ak vás to nebaví, tak čau. A teda keď chcete viacej časti, tak poprosím 1 like a bude ďalšia časť. Alebo 2 lajky a bude ďalšia časť. No a dneska asi to už maličko ukončené, no tak troška rovnené. A no, mohne sa idú tak zabávať a toto som získal. To som získal z rovu a neviem ako. Takto vtačík. A snesleté, no. No a proste musíte takto rolovať, že máte čím lepšie aury, tak máte viac
viac ako je šťastie. A tie rukavice vám pridávajú šťastie, no, speed a takéto proste. To vám bude napísané alebo tak. A tedy jak som tam zobral ten winter, no tam je ešte. A to je lucky potion, ktorý asi nie nám. No a ešte tam idem tieto polička znázorniť článko a asi to trošilinku končíme, lebo už tu nie je nič takého. No, vyzerá takto v okolí. Vyzerajú tak, no tam je. No, čo nám tady bylo? A to nám, aj v chate nám to musí, tuto server Messenger, a tuto nám musí, že čo nám to tady Magnetic 1:2000, takže hovorím. Teda, no ešte tu sa nastalo, ježiš. No proste tuto okolí teda sa nám stanú tieto potiony alebo aj coiny, ale tie coiny, no to sú také, ani to tam. Ja som to ešte také videl, ale neviem moc. A to tam, je to tam. No. A ešte to je také hodičko, ktoré keď preskákate, tak tá máte troška lucky. A akože odplatí sa tu, ale tuším za 3 minúty, ale to je iba pre tých, ktorí vedia hodičko, ja to moc neviem, ale nevadí. Takže ideme sa vrhnúť, čo je okrem Aurora Storage. No, sú tu potom tieto ako keby, jak na TikToku, také, že uložiť video alebo také dačo. Tuším, že ste také video dačo, ale to je connection, to je ako inventory a tam sa dám všetky tie, čo ste hatchli, no museli ste iba hatchnúť maximálne a No a teda môžete si aj kúknúť animáciu, že ja jeden kúknem toto. No chcem vám ukázať aj toto, napríklad tento exotický reply, tuto máte reply a proste takto to zbierate, oni ani nám také dobré. To je klasické. No. Také modré, klasické. No. Takže ukážem tie exotické a jad. No takto to vypadalo. Takéto pekne. No a ešte sa nám tu takto zodrazí, keď bude asi 99, ale teda keď je legendary. Áno, keď bude legendary. Toto napríklad Nena, tuším. Toto Nena to biele. A to rozbitie to do mňa. Áno. No a ešte tuto to je. Je to také cool a ešte viete čo je cool, keď nenáte hviezdičko a máte inakšiu animáciu. To máte tak vyššie ako, podľa mňa tuším, máte vyššie ako milión, alebo milión máte. Tuším, nie som si 100% istý, ale videl som nejaké videá z toho a tak. No, takže ideme ďalej, tuto je inventory z tretieho. Klikneme na to. Tuto keď si klikneme na tú rukavicu, napríklad tuto máte ukázané, že čo ako, čo tu je. Tuto máte lucky, toto hneď do začiatku. A to keď si dám, tak proste mi to dá 25 lucky percent. Lucky. No, ale to nechcem, ja chcem 100 krát lucky. Tak plus 100% lucky a tak. No.
tuto jsou lucky potiony, musíte si jich použít, ale já nechcem. To jsou speed potiony, potom Ice, no to ani nevím, co jsou prostě nějaké potiony, které se nedají ani dát, takže to jsou buď nějaké stáhnuté, také nepoužitelné, alebo nevím. No a ideme sa vrhnúť na questy, ktoré... Portál. OK. Tak toto nie je to sín, absolútne. Nejaká stela quiz. Je niečo stáhnuté? Dobre. No nic, takže tu máte nejaké proste asi questy zo serveru, alebo neviem z čoho. No a máte tu ešte daily questy, ktoré dneska som splnil úplne na pohodu. Na to môže dať napríklad huge fortune potion jednotku na 1 hodinu. A tam to za každý môže akože dať dajaké tie potiony alebo peňažky. No a ešte peňažky dostávate z tých questov, keď sú tam náhodne. No a teraz sme čo dostali. 3000 player. No a asi toto video je všetko a asi už to troška ukončíme, lebo už tu nič nerozhodujete, takže čau.